Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aká rieka preteká obcov Rono nad Doubravou? Doubrava. Sčítať tieto čísla 5, 10, 14, 18, 26, 35. Toto je malá 16, 18, chýba 17 do 35. 14. No 3 menej, keď je to 6. Takže je to 6. Netreba to bať otáčaním. Dobre, 6 to je. V ktorom roku došlo k útoku? 2001. Tomáš Baťa sa narodil v Zlíne. Rovnaké farby, keď to spojím. Sivá, žltá, takto, modrá, biela, nepasuje. Kraj pasuje, nepasuje. Kraj je opäť dobré. Aj toto je dobré. Myslím, že trojka. No, 35. Dúfam, že sú to tie isté čísla. A sú tu iné možnosti. Vidíš, to bude lepšie. 8, 10, 14, 18, 8, 26, 9, 35. 14, 10, 20. Jak to, že mi to nevychádza? 8, 10, 14, 18, 9, 27 a 8 je 36. 36. Potom by to mal byť ako deviatka. Tento raz tu deviatka. Opäť zle. 12. 14 a 6 je 20 a 12 je 32. 8, 10, 14. 18, 27, neviem, kde to stále vychádza. Inak 8, 10, 14, 18, 8, 26 a 9 je 35. Len tie dve čísla, keď tu bereme 6, je 20, tak chýba 15. Keď to bereme ako 9, 23, tak 12.